Dobrý deň, dovolte mi, aby som vám odprezentovala našu tému Bezpečná medicína v nebezpečnej lokalite. Budeme sa venovať práci záchrannej zdravotnej služby v rizikovom prostredí. Téma bezpečnosti posádok záchrannej zdravotnej služby je v poslednej dobe kriticky aktuálna. Ako isto všetci dobre vieme, počet fyzických a verbálnych útokov rastie. Sice my ako záchranárski pracovníci používame status chránenej osoby, čo znamená, že v prípade, že nás niekto napadne, tak toto trestný zákon trestá prísnejšie. Avšak štatistiky slovenské aj celosvetové hovoria o tom, že nárast agresie pacientov, či už pod vplyvom alkoholu, drog alebo psychiatrických pacientov rastie. Veľmi dôležité treba spomenúť, že sme v možnom nebezpečenstve aj v rámci transportu, teda je dôležitá priorita, a to teda výcvik vodičov v bezpečnej jazde s právom prednostnej jazdy a využitie moderných výstražných systémov. Cambridgeská univerzita, teda štúdia z roku 2024 hovorí o tom, že záchranári majú 3-krát vyššie riziko úmrtia alebo zranenia než akýkoľvek iní zdravotníckí pracovníci. Najprv sa budeme venovať dvom kazuistikám. Prvá hovorí o požiari v rizikovom prostredí. Tohto výjazdu som bola priamo účastná. Na AVL nám prišla výzva, že horí dom a v dome sa nachádzajú 3 deti. Viac sme o tom nevedeli. Na adresu sme prišli 10 minút po hlásení. Boli sme tam prvá posádka ako posádka ROP. Situácia na mieste zásahu objektívne vyzerala veľmi chaoticky. Bola to osada, nám veľmi známa rómska osada, takže sme veľmi dobre vedeli, do čoho ideme. Vládol tam chaos, krík, neorganizovanosť. Od osadníkov sme sa dozvedeli, že v dome sa nachádza matka a jej 3 maloleté deti, avšak vzhľadom na rozsah rozšírenia požiaru sme sa k domu nemohli priblížiť. Boli sme teda odkázaní na súčinnosť s zložkami integrovaného záchranného systému. 8 minút po nás prichádzajú príslušníci hasičskej záchrannej služby, avšak ich práca, aj naša práca bola sťažená počasím, hustým dažďom, stále pretrvával krík, verbálna agresia, bolo tam prítomné množstvo ľudí, asi všetci z nás sme už určite boli v rómskej osade, takže vieme si predstaviť, aká nálada tam vládla. Hasičská technika, hasiči mali ťažký prístup k horiacemu domčeku, lebo sa nachádzal ďalej od cesty. Osadníci stúpali po hadici, takže celé to bolo veľmi komplikované a vlastne podstata bola to, že policajná posádka na adrese stále nebola prítomná. Opakovane sme volali a žiadali linku tiesňového volania, aby nám ich poslali, avšak príchod policajného zboru bol na mieste až po 40 minútach. Eliminácia požiaru a bezpečný vstup do objektu bol možný až po 1 hodine, čo znamená, že až 2 hodiny od začiatku požiaru. Našťastie požiar sa nerozšíril, lebo, ako som už spomenula, pršalo, okolité objekty boli vlhké a nedošlo k újme ostatných obyvateľov ani ostatných zasahujúcich zložiek. V dome boli teda 4 zuholnatené tela, matka a 3 maloleté deti. Prečo sme tak veľmi žiadali súčinnosť aj s policajným zborom? Túto lokalitu poznáme a v minulosti tu už došlo k napadnutiu posádky RZP a aj poškodeniu vozidla ambulancie. Tu máme videá, krátke, ale približí to atmosféru na mieste. Poprosím spustiť, ak sa dá. Dobre, môžeme ísť ďalej.
na druhú kazuistiku. Ďakujem. Druhá kazuistika sa týka ohrozenia zdravotníckeho záchranára strelnou zbraňou. Tohto som účastná nebola, ale na AVL prišla výzva, že pacient má nejaké psychické ťažkosti, správa sa dezorientovanie. Situácia na mieste zásahu spočiatku vyzerala normálne. Na adrese sa nachádzal muž, pacient, jeho manželka a maloleté dieťa. Už pri vstupe si posádka všimla alebo zacítila výrazný fetor po alkohole, avšak výrazná excitácia začala až počas vyšetrenia. Impulzom na zmenu správania pacienta bola membrana fonendoskopu, ktorú pacient považoval za nepriateľskú vysielačku. Náhle skočil ku chladničke, spoza nej vybral dlhú loveckú zbraň s pásom ostrého streliva. Záchranár sa zachoval hrdinsky, veľmi duchaprítomne, okamžite skočil po ozbrojenom pacientovi, von z miestnosti poslal kolegyňu, ženu aj dieťa. Pacient medzi tým odistil zbraň a pripravili ju na streľbu. Udalosť prebiehala tak, že zdravotníckemu záchranárovi sa podarilo obmedziť pohyb pacienta. Vlastne odzadu ho chytil, pritlačil si ho na svoju hruď a zbraň použil ako páku. Ale bola to len zhoda náhod, že záchranár mal dlhodobé skúsenosti s manipuláciou so strelnými zbrannými a vďaka tomu sa mu to podarilo. Podarilo sa mu pacienta ukludniť, spacifikovať, z dohľadu dal preč všetky možné nástroje, ktorými mu mohol ublížiť ako nože a vlastne držal ho v pokoji až do príchodu polície. Po príchode policajných zložiek a vyšetrovateľia bolo v tejto domácnosti zaistených až 9 guľových zbraní, z ktorých časť bola voľne dostupná. Táto skúsenosť potvrdzuje, že pri zásahu u osôb s ozbrojeným pozadím je nevyhnutné zvýšiť opatrnosť a spolupracovať s políciou. V tomto konkrétnom prípade mohlo ísť aj o posttraumatickú stresovú poruchu, keďže pacient bol v minulosti príslušníkom cudzineckej légie. Psychickým problémom určite nedopomohol jeho každodenný prísun alkoholu, ale vlastne tu sa nám otvára otázka, že ako je možné, že osoba s takýmto psychickým stavom mohla byť držiteľom zbrojného preukazu. Nejaké odporúčania pre kolegov vlastne pri zásahu osôb, či už sú to polovníci alebo príslušníci ozbrojených zložiek, by sme vždy mali predpokladať prítomnosť zbraní a zvýšené riziko. Zásah realizujeme vždy v spolupráci s políciou, všímame si všetky predmety okolo nás, ktoré by mohli byť použité proti nám. Častokrát sú to aj naše vlastné záchranárske nože či nožnice, alebo iné predmety, ktoré by sme mali nosiť tak, aby boli skryté a tým minimalizujeme riziko ich zneužitia pacientom. Dôležitý je aj náš postoj. Pacientovi sa neotáčame nikdy chrbtom, neblokujeme si únikové cesty, mali by sme dodržiavať schému pacient, posádka, dvere. Takisto, keď vchádzame na adresu, častokrát sa to stáva, že za nami zamknú dvere, či už pacient alebo rodinní príslušníci. Poprosíme ich, aby to nerobili, lebo týmto si môžeme sami zablokovať únikovú cestu. Keď už situácia eskaluje, či už prebieha verbálna alebo iná agresia, tak je dôležité, aby sme si chránili hlavu, brucho, ale aj ruky. Využijeme akýkoľvek improvizovaný štít, či už je to náš vlastný defibrilátor alebo záchranársky batoh. Nebezpečenstvo na adrese môžeme klasifikovať na vzniknuté. To je niečo, čo sme pozorovali pri druhej kazuistike. Pacient náhle ostal agresívny, zaútočil. V tom prípade nasleduje obrana, únik a zaisťujeme vlastnú bezpečnosť. Možné nebezpečenstvo v prvej kazuistike. Išli sme na známu oblasť do rómskej osady, kedy sme z minulosti očakávali nejaké nebezpečenstvo a teda rovno tam vchádzame s asistenciou policajného zboru. Ak je nebezpečenstvo známe, deeskalačná podpora prebieha už počas hovoru na linku tiesňového volania. Dôležitá je taktika parkovania a vstupu. Vodič záchrannej zdravotnej služby by mal zastaviť vozidlo v smere odjazdu.
Vstupujeme na adresu za políciou. Pri hroziacom nebezpečenstve, ak prídeme na adresu, ešte sedíme v ambulancii, vidíme, že okolo sú agresívni ľudia, tak ani nevystupujeme. A pri zvyšujúcej sa verbálnej agresii na adrese jednoducho veliteľ zásahu rozhodne rýchly transport do sanitky, load and go a odchádzame. Dôležité je spomenúť, že aj prítomnosť polície nezabezpečuje našu 100% ochranu, keďže stále môžeme predpokladať, či už kopanec, náhly úder alebo aj oplútie. Prečo je bezpečnosť záchranárov kľúčová? Ja ešte počas môjho vysokoškolského štúdia som sa naučila jednu dôležitú vec, teda bolo ich viac, ale jedna bola, že mŕtvý záchranár je zlý záchranár. Takže zdravie záchranára priamo podmienuje úspech celej záchrannej činnosti a ochranu zdravia pacienta. Teda ak sme my nejako ohrození alebo je nám ublížené, zastavíme samotnú pomoc pacientovi, zmnoží sa počet obetí, vyradí sa ďalšia technika, ďalší personál a v konečnom dôsledku to má psychologický dopad na psychické zdravie záchranára, pretože bezpečné pracovné prostredie je nevyhnutné pre dlhodobú schopnosť záchranárov vykonávať prácu pod stresom. Záchranná zdravotná služba Bratislava ponúka riešenie na tieto situácie a je to teda kurz sebaobrany. Pilotný kurz s využitím princípu systému Krav Maga, teda jednoduchosť a efektivita sa z Bratislavy presúva aj do okolitých regiónov. Tento kurz sa venuje kľúčovým zásadám a odporúčaniam do praxe. Dôležitá je vždy prevencia a taktický prístup. Po vstupe na akúkoľvek adresu záchranár musí byť ostražitý. Dôležité je pravidlo prístupu. Ak pacient leží na chrbte, pristupujeme od hlavy. Ak leží na bruchu, pristupujeme od nôh. Sme vždy pripravení na akciu, takže ready postoj a teda aj na našu obranu znamená, že ruky nemáme vo vreckách ani založené. Nestojíme v intimnej oblasti pacienta, takže aspoň na vzdialenosť ramena od neho. Dbáme na náš vlastný safe management. Napríklad, ak sa nachádzame v rómskej osade, je vhodné využiť asistenciu miestnej autority, čo v tom prípade môže byť vajda, ktorý nám pomôže vyprázdniť miestnosť, predsa len jeho vlastní obyvatelia ho rešpektujú iným spôsobom ako nás, takže nám môže prácu veľmi uľahčiť. Iný príklad, ak je pacient spútaný, tak prevencia je dobrá, ak mu dáme rúško, pretože môže ho napadnúť, že by nás rád oplul a všetci vieme, že to je nevhodné. Situáciu, akúkoľvek na adrese sa vždy snažíme deeskalovať a to teda rešpektujúcim prístupom k pacientovi, vždy mu vykáme. Je vhodné vyhnúť sa frázam ako ukludnite sa, lebo častokrát to spôsobí mierne provokačne a trochu ako spúšťač. A takisto naša reč tela môže veľa vecí ovplyvniť, teda dlane by sme mali mať vytočené k agresorovi, pôsobí to upokojujúco a ochranne. Vždy najdôležitejšia zásada je, že sme chránené osoby s právom na nutnú obranu v krajnej núdzi. Nakoniec nejaké zhrnutie alebo výstupy. Všetkým nám je jasné, že v poslednej dobe je spoločnosť veľmi polarizovaná, stúpa incidencia násilných činov a útokov a v takýchto prípadoch sme častokrát na adrese prvými záchranári či lekári záchrannej zdravotnej služby. Ako predchádzať riziku? No, univerzálny vzorec neexistuje. Každý zásah je špecifický, je to iné miesto, iné okolnosti, iný charakter útoku. Sme záchranári kvôli niečomu, teda vládne nám väčšinou náš vnútorný morálny kompas s cieľom pomôcť a teda intenzívny efekt volajúceho o pomoc, no častokrát by sme chceli pomôcť aj za hranicu našej vlastnej bezpečnosti. To, čo nám môže pomôcť, je spolupráca, a to spolupráca integrovaného záchranného systému. Dôležité je spoločné vzdelávanie, tréningy, koordinácia spoločnej metodiky zásahov. A vlastne tak dosiahneme to, aby všetky vysokoprofilové incidenty a zásahy v budúcnosti boli pre nás záchranárov, aj lekárov, záchrannej zdravotnej služby bezpečnejšie. To je taká naša ambícia do budúcnosti, pretože bezpečnosť zásahu je vždy prvorada
aby sme sa na konci dňa mohli vrátiť za našimi rodinami zdraví, nezranení a živí. Ďakujeme za pozornosť.